Přišel vždycky pomalinko, žádný zkrátění, všichni pěkně za sebou, ať vás noční mezi sebou. Takže pozorujte, přátelé, když se toho nebojí, kdo nám to tam dokáže, ruce nahoru. Ruce nahoru, všichni. Zvlášť kvôli tomu, že tu vidím, že je medzi vami všetky generácie. Tu vepředu pozerám nejaké mrňátko. Nazdar klukov. Čau. Kolik ti je? Kolik ti je? 6? Ten mladý má 6 rokov. To v Českej republike chodia 6-ročné deti na festiaky. Tí Česi sú furt vepředu, neuveriteľné. Dobre, ale pozerám, medzi vami sú tu aj tváre. To je jasné, že si veľmi dobre pamätajú, keď vysielal ešte čierno-bielý televízor, že áno? A to je na tom krásne. Ja by som ten vek nepodceňoval a nepreceňoval. Pol roka dozadu sme hrali vo Vysokých Tatrách taký koncert na sezení a vpredu na takej sedačke počas koncertu sedeli 3 dámy, pozor, najmladšia z nich mala 75 rokov, vážený. A tá prišla pani po koncerte a povedala: pán Tinko, ako to dáme dokopy, my sme 3 sestry, vy 4 bratia. Hovorím, fúha. A pani pokračovala a hovorí: musím vám povedať, čo milujem na vašej muzike. A ja hovorím: čo? Hudbu, filozofiu, nejaké noty? Ona: nie, váš zadok. Hovorím: fakt? Mrcha jedna. Tak sme išli ďalej a hovorím: nech sa páči, chyťte si ho, chyťte si ho. Ona povedala: to ja už nemôžem v tomto veku, pán Tinko. A ja hovorím: prečo nie? A ona povedala: pretože u nás, u žien, ak nejde o všetko, tak nejde o nič. Vážený, gratulujem. Otázka štandardná, sú tu nejakí chlapí? Koho to zaujíma, Mráško, počúvaj teraz. Sú tu dievčatá? Že vylezem hore a naše telá spinú v jednom. Čo majú potom, že sú až doma.
Typické Slezsko, Morava, jasné. Dobre, inak, keby vy ste boli my a my vy zahrali by ste nám ešte. Vidím, kolega, jasné! A nevadí ti, že ty si užívaš a my sme v robote, hej? No dobre, niekedy to celé záleží iba na jednom človeku, momentálne našom bubeníkovi Ivanečku. Zaslúžia sa kráva, že ešte, aby sme hrali? Ja vám poviem, čo ho presvedčí. Skúste skandovať jeho meno. Ivan, Ivan. Ivan, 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 Ivan. Kto srdce bije, kvôli tebe dýcham, kvôli srdce žijem. A jedno, čomu verím, sú tvoje sestry. A jedno, čo ma mrzí, sú ja tvoje slzy. Tak sa vyjadri z jazera a vy. Ruka, jasná mysl, ja ti ideš